Ahojte, ja som Škorpo a dneska sa pozrieme na nový komplet od Modeky, Modeka Hydron. Poďme sa na to pozrieť. Modeka Hydron je novinka na rok 2024 od nemeckého výrobcu. No a je to taký, dá sa povedať, že momentálne jeden z tých vyšších modelov bundy. Je určená hlavne pre cestovateľov, pre cestné endura, rovnako tak aj nejaká, je možné ju použiť ako nejakú touringovú bundu. No a do akého teplotného pásma je použiteľná? Tak určite je to letná bunda. To si za chvíľku aj ukážeme, že prečo. A potom je to stredné pásmo, pretože viete s tým jazdiť už od tých teplot nejakých 15 stupňov a viacej. Prečo hovorím, že aj letná bunda, keď tak napríklad vôbec nevyzerá, pretože letné bundy sa vyznačujú práve tým mesh materiálom, keď je priedušná. A práve to je výhoda Modeky Hydron. Tento predný panel si dokážete dať dole a jednoducho máte tam veľký mesh panel, ktorý vám prefukuje pekne do tej bundy. To odopínanie je pomerne jednoduché. Tak a teraz vlastne to supluje tú letnú bundu, kedy cez tento priedušnú sieťku vám pekne ten vzduch ide dovnútra. A keď už sme pri tom, tak samozrejme tých nasávacích miest má trošku viacej. Je to taký špeciálny air vent alebo zips, na ktorým vlastne viete priviesť ten vzduch priamo do rukávu, to je práve tu. No a potom máte takúto možnosť, čo slúži aj ako kapsa, ale samozrejme tento vnútorný materiál je tiež taký sieťový nový, to znamená, že keď si to otvoríte, tak takisto to dokáže jednoducho mať ten prieduch toho vzduchu. No a potom samozrejme aj vzadu. Čo sa týka ochrany, tak máte tu aj lakťové chrániče, samozrejme aj ramenné, no a pri nohaviciach sú to vlastne chrániče na kolenách. Preto lepšie tú ochranu, samozrejme, aby sa vám nepretáčal ten rukav, tak máte stiahnutie tuto vpredu, v prednej časti ruky a potom samozrejme cez klipsy aj tuto na bicepsoch si to môžete stiahnuť. Rovnako tak dole, aby vám nepodfúkovalo, tak môžete si stiahnuť práve tuto na spodnej časti tej bundy. Samozrejme, čo by to bolo za cestovateľskú alebo adventure bundu, keby nemalo vrecká? No a tých vreciek je tu pomerne dosť. Máte tu samozrejme na rukáve takú malú taštičku na kľúč alebo prípadne nejaké tie diaľničné mýtne papieriky, prípadne si tam môžete dať peniaze. Rovnako tak ďalej máte jedno vrecko, ktoré máte tu, to je vodeodolné. A potom takisto druhé máte aj z boku. Toto už nie je vodeodolné vrecko. No a potom samozrejme adventure bunda má vždy vzadu aj takúto kapsu. Pri tej kapse sa pozastavím trochu, pretože túto Modeka je vidno, že hrá sa s tými detailami a toto práve odlišuje Modeku od možno iných značiek. Tú kapsu si viete jednoducho odzipsovať, dať si ju dole a keďže má dobré ramienko, tak môžete si to zobrať napríklad so sebou napríklad do reštaurácie alebo na hotel, môžete si tam doklady a máte to stále so sebou, pritom napríklad bundu môžete nechať v motorke. Rovnako tak sa dá použiť aj ako taká veľká ladvinka okolo pása, môžete ju napríklad, nemusíte mať okolo ramena, ale môžete mať okolo pása. Veľmi dobrá vychytávka, jednoduché riešenie a veľmi účelné. Veľmi dobrá vec je aj tento límec, ktorý má na povrchu neopren, to znamená, že keď hýbete hlavou, tak vás vlastne práve neškrie do krku. Je to veľmi dobré, rovnako taká je táto predná časť. Možno trošku malá nevýhoda je, že ako náhle si napríklad v lete tú bundu odopnete, tak nemáte si ju kde pripnúť, to znamená, že musíte ju mať stále zapnutú. To je možno asi jediná nevýhoda tejto bundy. Dostávame sa ale k tej najväčšej výhode tejto bundy a to je práve ten najväčší benefit, to je vodeodolná membrána alebo vodeodolná vrstva. Tu viete práve nosiť aj pod bundou, klasicky, ako sa bežne nosí, ale viete ju použiť ako nepremok a viete si ju dať práve na vrch tej bundy. Je to super, pretože samozrejme
keď vám prší a máte tú nepremokavú vrstvu pod bundou, tak potom vám vlastne nasiakne vodou práve ten vrch. Tuto je práve tá výhoda, že to viete dať práve na tú bundu a máte to ako klasický nepremok. To je veľmi dobrá vec. Ten nepremok potom si viete schovať do tej zadnej kapsy a jednoducho tam to viete nosiť. Rovnako tak, takáto nepremokavá vrstva je aj na nohavice, ktoré viete samozrejme potom aj tú nepremokavú vrstvu nosiť aj priamo na nohaviciach. A k tomu práve poslúži aj veľmi dlhý zips na boku. Túto nepremokavú vrstvu môžete nosiť aj bežne na bežné civilné oblečenie, pretože je naozaj podľa mňa celkom štýlová a napríklad ja osobne si ju beriem aj nahori, alebo keď ideme stanovať niekde, alebo jednoducho keď vonku prší, tak si to jednoducho zoberiem. Vôbec to nie je vidno, že to je motorkársky nepremok a mi to slúži aj naozaj v tom voľnočasovom, proste keď chodím vonku. Bunda je možná spojiť zipsom aj s nohavicami. No a poďme sa pozrieť teda na tie nohavice. Nohavice sú veľmi priedušné. A toto je naozaj veľký benefit práve týchto nohavíc. Je to priedušnejšie ako klasické motorkárske džíny. Jednoducho naozaj ten materiál je to z materiálu taktel, ktorý je veľmi jemný a veľmi aj dobre sa chytá. Je veľmi príjemný. Je to taktel 750D, pomerne odolný. No a tá priedušnosť je to výborná. Ak by vám bolo práve v tom teple málo, že potrebovali by ste sa viacej chladiť, tak máte samozrejme vetrací zips na prednej strane, kedy vzduch vchádza, a samozrejme vetrací zips aj na zadnej strane, kedy vlastne ten vzduch odchádza. No a taká malá vychytávka, ktorú používa Modeka už dosť často, tak zips, ktorý vám spája jednoducho čižmi, alebo ktoré jednoducho si dávate na čižmi, práve tento bočný, tak má z vrchu ešte jeden zips a ten práve keď si odopnete, tak túto na vrchu máte takisto membránu, ktorá vám vháňa ten vzduch priamo do nohavice. Je to veľmi užitočný detail a veľmi pomocný práve v tých horúcich dňoch. Nedá mi nespomenúť práve tie chrániče, ktoré sú na použité túto, tak je to level 2. Sú naozaj veľmi dobre, sa dajú prispôsobiť a samozrejme potom pri tom páde alebo pri tom rýchlom pohybe tak veľmi dobre držia. Dokúpiť sa dá potom aj chrbtový chránič. Čo sa týka vreciek na nohaviciach, tak samozrejme máte tu jedno veľké vrecko na bočnej strane a potom máte jedno malé práve túto z tejto vrchnej strany. No a veľmi sa mi páči tá povrchová úprava napríklad na tých kolenách, kedy tu máte takú špeciálnu vrstvu, keby ste náhodou aj spadli, alebo neviem, sa vám poškriabe práve tuto na tých kolenách, čo býva dosť často. Samozrejme, keď spadnete z malej rýchlosti napríklad v teréne, tak je tu taká špeciálna úprava, kedy napríklad tie škrkance nie sú vidno. Je to tiež celkom dobrý detail. V tejto časti máte takú kevlárovú podšívku, je to vlastne slúžito k tomu, že aby ste sa nepopálili o motor, napríklad keby vás prilahla motorka, tak je to takisto veľmi dobrý detail. Stiahnutie samozrejme je potom na jednej strane, na druhej strane, nie je problém si prispôsobiť tie nohavice, no a potom samozrejme okolo pása z jednej strany, z druhej strany, to znamená, že aj ľudia, čo sú veľmi chudí, tak si to vedia veľmi pekne stiahnuť. Inak to nosenie aj bundy, aj tých nohavíc, tak je to veľmi príjemné, nikde to jednoducho neťahá. Modeka je známa práve tým, že robí tie strihy naozaj veľmi pekné a prispôsobujú sa tomu telu. Mimochodom, keď sme už pri tom, tak Modeka, alebo lepšie vám, že tento model Hydron sa vyrába aj v ženskej verzii. Ak si to takto zhrniem, tak Modeka Hydron je veľmi dobrý komplet na letné počasie, rovnako tak aj na prechodné obdobie, kedy ľudia alebo motorkári najviac jazdia práve na motorkách. Neprekvapí vás žiadne počasie, má tam jednoducho tú pláštenku, priamo si ju môžete kúpiť už s touto bundou. Veľmi dobre dýcha, veľmi dobrý materiál, ten taktel, to je veľmi príjemný. Za mňa osobne tento komplet je perfektný, či už pre spolujazdca, alebo pre toho jazdca. Takže moje meno je Škorpo, jazdite bezpečne.